Počkaj. Počkaj. No dávaj, ideme na to. Jedeme. Daj si pozor na ruky. Neboj sa. Neboj, šebe. Nejde od seba. Však si mohol hore vyťahnuť. Dáme druhú stranu. No, daj zase tak. A je to čo? Je aké dolendiace to drevo, že? No je dobre. Nemusíš ani tlačiť, pravda? Nie, vieš čo, to treba dvihnúť potom hore. No. Keď to rozštiepu. Áno. Bo keď ťahám to naspäť, tak to nevládne, lebo musím to naťahať naspäť. Ešte aby ťa bolo vidieť do ksichtu. Ako zatíra zuby. No. Ako brem. Toto keby si ty ukázal v robote. No inde si to rozštiepil. Na troje si ho už doštiepal. Si ty drapak. Dobre, ideme na tieto malé. No skús také menšie dať. Tieto malé to... No už ťa bude vidieť so tvárou. Poďme na 3 kusy. To je krásna robota. Takú porúbami. No ty sa bol, že nesíneš na nočnú. O 3 týždne. To si tam nemusel dávať, to si mohol dať mimo. Vieš, tak, no. Je ti to chlapčisko jeden nepodarený. Posledné. Ty si to vláde musel vidieť, robiť, počúvaj. Ale to DAP cez tú hrču som to dal, ak to išlo. Dobre, Zastavujeme? môže byť.